By ste neverili, že koľko politikov sleduje Superstar? Fakt? Áno, sledovali, dokonca niektorí posielali aj SMS-ky. Čo sa týka toho, že kto sa im páčil rôznym teda politikom, tak práve, že sa celkom triafali naozaj do tej top 4, by som povedala, že Adamec, Gunčíková, tak toto chodilo, že sa tam točili tieto menáše, Psharich. Takže celkom akože mali ten feeling. Ale sranda je, že človek očakáva národohospodárske nejaké analýzy a ničomu inému sa nevenujú. A oni tuto hen, podri sa, Gunčíková a spolu. Dobre, mne sa to páči. A toto bola analýza, ale aj niekto ti zaspieval? Áno, skúsila som to takým záhadným spôsobom, že televízia Markéza sa jemne zbláznila a vymyslela si špeciálne kolo, špeciálny ročník politickej Superstar, že v parlamente máme taký mobilný casting a tak teda som to skúsila medzi nimi a teraz si môžeme pozrieť, Tak sa poďme na to pozrieť, to ma fakt zaujíma, že kto tam asi... Co skrýváš za víčky a plameny svíčky, snad bílý holubic nebo jen žal. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Môže byť? Ježiš, tu v týchto priestoroch. Áno, určite. Aj viac. S Bohom buď lipová liška, srdca môjho verná družka, na zbojníckom poli. S Bohom buď kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrudka soli. Čo som sa po horách nachodil. Dobre. To potom ešte potlesk prišiel, ako perfektné.